Prvýkrát u nás v pesničkách z kasína skupina Vrchári. No ale tak nemôžem povedať, že by to boli celkom cudzie tváre, pretože ja tu niektorých veľmi dobre už poznám, ale je tu aj niekto nový. Pekne pozdravujem. A ja pekne vítam, dobrý večer prajem. A vy sa ako voláte? Kto ste? Ja som Rudolf Kovaliček a pochádzam z Vrchov tak, ako táto kapela celá. A tak ma zobrali, že potrebujú, ako do štvorlistok, tak som nastúpil ku ním teraz. Tak si myslím, že to bola správna voľba a myslím, že bude dobre, ale neviem teda, či sa môžem spýtať, že čo sa stalo, že ste tak, či bolo málo kapiel a bolo treba ešte jednu nejakú rýchlo vytvoriť, alebo prečo Kysucká vrchárska heligonka je už takto rozdelená? Tak ako si správne povedala, že sme už známi z bývalej Kysuckej vrchárskej heligonky. Vlastne my sme sa po určitých rokoch, vlastne po 4 rokoch, po 4 CD-čkach sme sa rozhodli, že pôjdeme svojou cestou vlastnou. Chceli by sme hrať trošku tú muziku na inej úrovni a potreboval som do toho aj ľudí, ktorí do toho pôjdu a budú vedieť hrať. Takže sme sa rozhodli, že pôjdeme svojou vlastnou cestou. Tak, tak, dobre. Veď ja si myslím, že dobrých kapiel nikdy nie je dostatok a tak bude o jednu lepšiu viac, tak čo? No ale vidím, že teda naozaj pracujete usilovne, keďže už ste vlastne aj 23. februára, ak sa nemýlim, v Čadci ste krstili nové CDčko. Áno, kto mi povie, Pálko, zase ty, alebo... Áno, 23. sme krstili vo februári CDčko. CDčko dopadlo dobre, krst. Mali ako sme... sa volá? Srdce Vrchára. Album sa volá Srdce Vrchára a mali sme komplet vypredané, takže bolo super. A kto bol krstný otec alebo mať? Krstný otec bol bývalý primátor Čace Jozef Rážel. A deti pani Jelinkovej. Heligonkári. A nejaké iné kapely boli ešte s vami tam, alebo len, nie, len my, to bola len vaša akcia? Len naša akcia s tými detičkami, s tými heligonkármi. No. Detičky, heligonkári, dobre som to? Áno, tak to muselo byť krásne. A koľko tam, prosím ťa, približ niečo, to koľko tých detičiek tam bolo? Alebo... Ich je dokopy, neviem, či niekoľko 30, ale bolo len polovica, 15 ich tam bolo. Chlapci, dievčatá a mali tiež úspech. A to aká veková kategória? Rozpoloženie od tých 11 rokov do tých 15, tak asi. Myslím, že tam boli aj tak možno 6 roční alebo 7 roční tam boli také malé detičky. Tak to muselo byť krásne, že? Tak toľko detičiek. To CDčko nám aj pokrstili lentilkami potom. Áno. Tak to je super, naozaj sa teším teda. Želám vám, aby vám to takto išlo ďalej, aby čo rok, jedno, dve, tri, aby pribúdali, no. A vieme všetci teda, že zajtra je Medzinárodný deň žien. Chlapci, viete o tom aj vy? Áno? A čo? Máte už pre svoje polovičky niečo pripravené? No samozrejme vieme o tom a samozrejme my už máme zvyknuté ženy alebo naučené ženy tak, že bez kvetu domov nechoď. Bez kvetu nie? Nie. Nie? Tak to je krásne, to je super. A vidím, že tuto pán Rudko, vy ste teda taký skôr narodený a mňa to práve zaujíma od týchto, že či si spomínate na nejakú takú veselú príhodu, čo bola niekedy pred rokmi, pretože pred rokmi sa to troška inak oslavovalo. Nič vás v tejto chvíli tak vám nenapadne? No tak prv sa to oslavovalo veľmi vo veľkým, pretože ja som pracoval kedysi v Trineckých železárnach a tam bol taký obchod, alebo tí, kto toho vyrába tie kvetiny, tak tam bolo plno tulipanov a tak, že každý sme kúpili toľko, koľko sa dala pre každého, akože pre každú ženu do domácnosti. Bolo to také a potom sme aj hrali na Medzinárodný deň žen, tak sme hrali aj tie plesy a také, čo boli, tak to my chodili hrávať normálne. A kto to oslavoval viac, ženy alebo muži? No tak... Tak ženy to oslavovali, ale potom my sme to akože... Ženy oslavovali, muži zapíjali, áno? No, tak asi, tak nejak, no. Každopádne sú to krásne spomienky však. No, krásne, krásne. Som rád, že to teraz sa znova opakuje, jak si ká, že to bude pokračovať čoraz ďalej viacej, akože aby to bolo také super. No a vy chlapci, čo? Aj vás sa spýtam, ste pripravení na zajtrajší sviatok? Samozrejme, ako každý rok, kytica, bomboniera. Áno, áno, aj ty. A tak kvet musí byť, pretože moja žena, keby som jednesol kvet, tak som mu asi týždeň nehovorí.
Tak dobre, dobre, dobre ťa má vycvičeného, ale tak to má byť, to je krásne, naozaj. Tak dobre, chlapci, vidím, že teda všetko klape ako má, CDčka pribúdajú, na sviatky ste pripravení, tak čo, o čom hovoriť ešte? Ja si myslím, že už v tejto chvíli by sme mohli len pokračovať v ďalších vašich skladbách. Súhlasíte? Áno. Tak, vážení priatelia, v tejto chvíli opäť pre vás Vrchári. A aby sme to znovu nehali v tej ľudovej note a vo tej rytme polky, tak dáme si pieseň, ktorú možno vy, ktorí si už niečo pamätáte, poznáte a zaspievate si s nami. A volá sa to, že Už je milá s lesnami.